Uvedomiť si, že ste v toxickom vzťahu, vám môže ušetriť roky trápenia. Toxické vzťahy a narcisti vám vedia poriadne znížiť sebavedomie. Ale ako ich odhaliť? Poprvé, ak vás niekto neustále kritizuje alebo zhadzuje, to je prvý varovný signál. Nejde o jeden zlý deň, ale opakujúci sa vzorec. Ďalej si všímajte, ako reagujú, keď sa veci nevyvíjajú podľa ich predstav. Narcisti otočia situáciu a spôsobia, že sa cítite previnilo za ich chyby. Stalo sa vám, že vás obvinili z niečoho, čo ste neurobili? To je ďalšia známka. Tiež sa zamyslite, ako sa cítite v ich prítomnosti. Cítite sa vyčerpane, úzkostlivo, alebo ako by ste nemohli byť sami sebou. Dôverujte svojej intuícii. Vaše pocity sú dôležité. Pamätajte, zdravé vzťahy vás povzbudzujú. Ak neustále spochybňujete svoju hodnotu, je čas sa nad tým zamyslieť. Zaslúžite si rešpekt a šťastie. Neuspokojte sa zmenej. Buďte silní a starajte sa o seba.